Slnečké srdiečko, 18. október 2021, veľmi známe miesto v okrese Banská Bystrica. Pre Podpolancov až tak veľmi možno nie, že tu je čosi viacej o ponikách, je to nadmorská výška 580 m nad morom. Záznam teda tu už mám, ale nie taký pekný a nie taká pekná príroda, ako je teraz v tejto chvíli. Takže pozrime sa aj na kopec Stráž, ktorý patrí do sústavy ochranných vard proti Turkom. Celé Nízke Tatry vidieť, ale nie je dnes taká jedna jednotka, to dneska není. Takže ešte raz ponické srdiečko 580 m nad morom, proti tam vysoká, zväčšme si to trošku ešte raz. Čiže Stráž 698, ďalej diel. Skalie, žiar a vidieť kúsok hrbu. A, ale najzajímavšie je tá vysoká. Pozrime sa ešte hore na Polianu, aj Želobudskú skalu, čo vidieť aj Polianu a vidieť aj Chodnickú Bukovinu. Takže takto to tu vyzerá. Ešte raz poďme sprava doľava. Čiže Chodnická Bukovina, Farská hora, hrb, vysoká, tieto naše skalie, diel, Stráž a Nízke Tatry vo veľkej diaľke Chabenec, ale to je naozaj veľká diaľka bez nejakého kontrastu. Takže Chodnické srdiečko a toto je kopec, sa volá Vašárnica. A srdiečkom aj končíme, čiže 17. október 2021. Je to skoro tých 160, aj keď taká slabšia, nie všetko vidieť, ale je to tu pekné v každom prípade.